Ja vás vítam u ďalšieho videa a toto bude také menšie info. Takže také menšie info o videách. Takže vlastne ja idem zajtra na tábor a vlastne vrátim sa až v stredu večer. A potom budú nejaké tie príbehy, aj ten bonus, vlastne 2 za 6 odberateľov. A vám to prezradím. 2 bude vlastne moja detská izba a 3 bude fotoprezentácia z dovolenky. Takže to bolo asi také všetko, tak ospravedlňujem sa, ale teraz dlhšie nebudú videá, asi tak týždeň a až potom začneme. To bude 19. júla. No. Takže to bolo by asi všetko a ja sa idem baliť na tábor. Jubi! Tak čau.